vás pri dnešnom videu a dnes vám poviem moje pocity aj z toho z babu aj si ho preskúmame spolu s Deadlockom do videa. Dobrý deň. A dnes budeme tu sledovať, že čo je tu také zaujímavé, keď si ďalšie takéto videá, like, follow, podpor nás a ideme na to. No pozri sa na to, už mi ide z tohto odpadať dekal, táto cedula sa mi absolútne že nepáči, ja to mám rád, keď je tá cedula na obidvoch stranách. Čo si o tom myslíš ty? To je úplne divná tá cedula. To sa bola úplne divná nejaká. Tak úplne, akože najlepšie je to, keď máš to na dvoch stranách. Na tejto strane, na tejto. A keď ako vstupuješ od R1, pozri sa, akú veľkú stavbu tu majú. Pozri na to, kamenná ako keby bola. Vidíš, nestúpiš do dediny kamennú cestu, ako keby to vyzerá. A tuto je nejaká cesta hore smerom. Pozri na to, tu máš cestu hore. Pekne. Vyzerá to nejaké asi, možno sa tam chodí, možno to je nejaké múzeum možno. Budeš ho, ako predstavíš, že ideš hore niekam. Pozrieme sa, či sa tam dá ísť aj hore. Nie, nedá sa tam ísť hore. A tuto ako dobre vieš klasiky, že tu bývajú ľudia. Ale toto je také, že tu je to ako keby taká vlnka, taká štvrtka ako keby. Však sa pozri na to. Lebo máš 20 km celých 9 štvorcových. 20,1 štvorcových. A pekne. Pozri na to. A ono ešte to rozdelené na dve časti, že veľký bab a malý bab. Ako to malú dedinku si rozdeliť na dve časti? Dve rozdielne, pozri, tuto je taká zákruta. Že tuto takto zakrutíš a ešte skytáš pekne dve zákruty. Vidíš to? Jedna zákruta ide tým smerom, tuto máš také dve odbočky. Ideš týmto smerom a proste tým smerom napríklad ešte tu dokonca nájdeš aj takto pohodenú hrobku ako keby. No, to je taká dobrá hrobka, ale neviem, prečo dať tuto nad jazero, či to je nevím. Nejaká voda tam si bude. Tuto ešte ti dajú, máš, asi Alexander tam možno je. A nie, jubileum tam je, pekne. Vidíš to? Pekne. Ale potvrďme si, lebo čítal som na Wikipédii, že je to 19 km od Nitry. A čo tam je? A pozri na to, veľký bab, malý bab, a to už ideš za obecného dať do kostola. Poďme najprv pozrieť, či sa dostaneme vôbec, takže čo to tam je. Vôbec dostaneme sa tam? Nie. Poďme sa pozrieť, tam bude, vyzerá pekne, táto dedinka. No. Tuto je lekáreň, takže to majú ešte dobrú výhodu. Vidíš to? Ešte lepšia výhoda. Že môžeš si ísť do babu kúpiť liek, nemusíš mať niekam do riti, napríklad do Nitry. To je taká výhoda, že máš takto, ale na hlavnej ceste by som býva nechcel ja. A boli sa tie ceny tých vecí, koľko to je drahé všetko. Na dedinách by to nemalo byť drahé, to skôr v mestách býva drahé. Tuto máš len potôk, tuto taký mostík máš. Musíme preskúmať. Slovenská pošta, tá je niekde na druhom konci, že? A pozri sa na to, tuto je taká odbočka a tam už je ďalšia zákruta. Pekne. No pekne. Kopka. Nejaké ešte autičko tam je. No tam asi niečo vyvážali. No takže, cintorín, zdravotné stredisko tam majú. Tu poštu, obecný úrad, materskú školu, základnú školu, kultúrny dom a kostol. Mňa strašne zaujíma ten kostol. Zvedový, čo vôbec nájdem. No. Ja tiež, ako on bude ďaleko ten kostol. Ďaleko? No uvidíme, či bude ďaleko. Pozri, tuto je ďalšia takáto pekná zákruta, ktorá vedie sem ako keby do kopca. A dostali sme sa aj do týchto oblastí. Čo by bolo na školu? A teraz skúsime nájsť ten kultúrny dom. Dobre. No toto je ono.
Tu máš kultúrny dom, pozri na ňo, takže To je je také menší, mal by byť poschodový ten kultúrny dom. To je taký, neviem, poschodový, iba to nejaký malinký, ale pekný. Taký, no, ale nemá poschodie, takže to nie je moc dobré, lebo vždycky by som bol radšej, keby ten kultúrny dom mal na sebe to poschodie. No tiež. Lebo poschodie máš lepšie a tým sa ti viac vyhovie. No pozri, aj kostol som dokonca našiel. No poďme sa pozrieť, aký majú oni kostol. Otočím sa. A na kopci ho ešte majú dokonca. To je zázrak, čo? Fúha. Že No jo. takto na kopec ti dajú kostol a trošku sa prejdeš. Ale No pekný, akože nie? vytrať nikto majú. Pekný kostolík. No, vidíš. Tuto ešte takto, keď niekto býva, tak má to má lepšiu výhodu. Sú záhradky a podobné. Pozriem sa takto. Ten kostol tu stále takto vyzerá. A tuto, vidíš. Našli sme kostol, potom tu je čováren a takéto už už je tam na koniec stavu. A potom ďalej, čo tu ja ešte vidím, by som mohol, tuto je, poviem pozrieť, čo je na úplnom konci, že aj hotel tam dokonca majú. Tuto asi, poviem pozrieť, čo máme tuto. Pekné. Tam je už konec, tam už len nejakí ľudia, tam už len ľudia bývajú, to je ako keď už konec dediny. Tam. A konec dediny som našiel na druhej strane, zase a poďme pozrieť napríklad Dick má farmu dokonca, wow, no ukáž ako vyzerá farma. Nikto v tomto asi dome by nebýval nikto. Trošku zničená. No to vyzerá, tak tá farma asi dobre nedopadla, maximálne tu majú pekne takto traktor a auto. Takže baba si moc dobrú farmu nemá, však pozri na to, ani zvieratá tu nie sú. Také skapatý tam je. Farmu nemajú moc dobrú. Ale ani tie domy nevyzerajú nejako extra čerstvo, však ani tá práva nič nevyzerá. No ako domy majú to ešte, toto bolo pred 3 rokmi, ale pekne tam tie domy sú rozpadnuté. A tuto máme, pozri na to. Tuším som našiel, niekde by som mal nájsť zvieria na zobor. Povedz tak na školu, aké mám školu. No to by som, aj to aj ja sa to pozrieť. OK. No ukážte školu. No a školu aspoň majú ale oni majú dvojposchodovú. Trojposchodovú? Dvojposchodovú, to je ešte lepšia výhoda. No ale zase nejaká veľká nevyzerá, tam nemôže mať moc veľa ľudí. Na dedine, kde by bolo toľko ľudí. A tí, čo bývajú tuto, tak majú ešte lepšiu výhodu. No a majú tam bez nejaké stredné školy, alebo nejakú vysokú? Asi ne. Na dedinách kde vyrobili školy stredné a základné. No nikde. Pozri na to. Tak pekne školu tu majú, parkovisko je to pekne dali. No a teraz tuto, a pozri, a tu majú škôlku. A to skôli na úplný konec dediny, že predstav si, že niekto napríklad, že býva na začiatku a musia tepať na druhý konec, ako keby. Chudáci tí 4-5 roční, ak musia ísť zo školky, tak tí ďaleko chudáci. Tak no alebo ich odvezú na aute. No a ešte jeden taký pekný No ale auto tu máš. predávajú jablka. Takáto veľká budova. No Má a tu tam nejaké maximálne staré trabanty. našiel som konec dediny. No a keď No, sa vám ale nejaké pekné autička tam idú. Myslím si, že staré trabanty tam budú. No a keď sa vám toto video ľúbilo o našich pocitoch a názoroch, dajte na toto video like, dajte follow, napíšte do komentára, ktorú dielu máme preskúmať najbližšie a zatiaľ sa držte, pa pa! Pa pa!